Pridelenie ďalšieho rozsahu kódov predstavuje vytvorenie dodatku ku zmluve o používaní systému štandardov GS1. O nové kódy požiadate cez elektronický formulár vo vašom konte EAN Online. Jednou z nich je sekcia zmeny v zmluve. V tejto sekcii je možné požiadať o pridelenie nových kódov, zmeniť údaje o vašej firme alebo ukončiť zmluvu. Po kliknutí na pridelenie nových kódov sa zobrazí elektronický formulár, v ktorom si zvolíte, aký typ kódov a aký rozsah potrebujete. Rozsah pre GTIN, GLN, SSCC respektívne GS1 prefix spoločnosti GCP zvolíte, ak chcete prideliť viac kódov pre výrobky a rovnako v prípade, že chcete viac kódov pre prevádzky a logistické jednotky. Pre veľmi malé výrobky zvolíte druhý riadok veľmi malé výrobky GTIN 8 alebo EAN 8. Ak potrebujete označovať vážený tovar, čiže výrobky s premenlivou hmotnosťou, zvolíte výrobky s premenlivou hmotnosťou platné len na Slovensku. V prípade, že potrebujete označiť geografickú lokáciu pre menej ako 9 miest, zvolíte možnosť samostatné GELN bez rozsahu. Pre pridelenie interných kódov a kódov pre zákaznícke a zľavové karty zvolíte posledný riadok, ďalšie možnosti v systéme štandardov GS1, veľkosť rozsahu vyberáte podľa šírky produktového portfólia. Aby bola vaša žiadosť platná, nezabudnite označiť súhlas so spracovaním zadaných údajov. Následne si kliknutím na Generovať PDF vytvoríte návrh dodatku ku vašej zmluve. Tento súbor je potrebné vytlačiť, podpísať a naskenovať. Pripomíname, že podpis na formulári musí byť od oprávnenej osoby, napríklad konateľ, alebo od osoby, ktorá má poverenie na podpis takého dokumentu. Ak podpisuje formulár poverená osoba, nezabudnite priložiť k e-mailu aj poverenie pre podpis od oprávnenej osoby. Bez podpisu a poverenia nebude možné vašu žiadosť spracovať. Po podpísaní a naskenovaní formuláru je potrebné ho zaslať na mailovú adresu info@gs1sk.org. Do predmetu e-mailu uvedte popis žiadosť o pridelenie nových kódov. Ako náhle obdržíme váš e-mail, skontrolujeme, či je všetko v poriadku. Nové kódy sa automaticky zobrazia vo vašom konte EAN Online, takže ich môžete používať.